Čaute ľudia od dnešného videa. Dneska si odbalíme Pokémon karty, lenže problém je, že ja toto video natáčam na druhý pokus. Čiže tie kartičky som už rozbalila, ja vám priznám, že som to mal v tomto. Ja som to mal v tomto balíčku. Takže už to mám rozbalené. A ešte raz, fakt, prosím, verte mi, ja som to reálne mal. Takže, prvého Pokémona tu máme, ináč chcel by som povedať, že my tu máme, že zatiaľ budeme otvárať takéto malé po 10 kariet, ale určite ak zarobím peniažky z predávania, lebo ja predávam tie karty, tak určite budeme aj väčšie peky otvárať. Takže máme prvého Pokémona, tu máme Grimer. OK, dosť dobrý Pokémon. Máme tu nejakú vysielačku. To je rakeťákovská vysielačka, OK. Potom tu máme Wezinga nejakého. Dobre, dobrá karta. Granite Cow. To je nejaká ďalšia staroveka. Potom tu máme Spring, neviem čo, proste takéhoto Pokémona, ale dobre. Máme tu nejak toto, OK, tak toto bude banger. Potom tu máme Nintar, tu je takáto kartička. Ďalšia je Basic Energy, takéto krásne fialové energy. A je tu potom Houndour. Máme tu Hrainga. A tiež tu máme Boombem. Dobre, a máme to odbalené. Ešte raz by som povedal, že fakt som to odbálal z tohoto balíčka. On je už teraz pokrčený a všetky karty už sú tu. Ja som to naozaj natáčal na ten druhý pokus. A hejka. A pes je vzadu. No proste, z tohoto som to mal fakt, prosím, verte mi. Ty kokose, ja som vám zaprísahnem, že som to mal, ale no. Či vy budete veriť alebo nie, to už je vaša starosť. Ja viem pravdu, ako ja vám neklamem nikdy vám neklamem. Som poctivý youtuber. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like, odber, zdieľajte kamarátom, píšte pekné komentáre a môžete sa tiež tešiť na nové videá s tematikou Pokémonov. Takže ja vám prajem pekný zvyšok dňa a čus čurus!